Tak, vedeli sme, že zápas Martina nebude ľahký, že super na nás vlietne a bude nás zobrať 3 body. Podľa mňa prvú tretinu sme hrali veľmi dobre, všetko sa nám darilo, dali sme rýchle góly a potom s našimi bytočnými vylúčeniami sme dostali Martin na koňa a potom to bolo už iba o šťastí, ako to skončí na konci zápasu. A zápas so Žiarom hodnotím veľmi pozitívne z našej strany, kde nás podržal aj brankár a my sme hrali tímovo a obehovali sme to na nulu, čo nás veľmi teší. Tak, to je veľmi ťažká otázka, keďže to bolo iba prvýkrát zatiaľ v seniorskom hokeji. A tak nezáleží to iba na mne, hlavne na mojich spoluhráčoch, ako mi to pripravia do tých šancí a potom ako to dokážem ja tam presadiť a aký budem mať deň, čo sa im bude dariť. Tak, s kamarátmi sme sa shodli, že by bolo dobré si sadnúť po zápase a trošku smeriť sa kolektív, čo nám môže potom aj pomôcť na ľade a v ďalších zápasoch. Tak sú to nepríjemní súperi, už sme hrali s Levicami doma, čo sme vyhrali 4-2, ale vieme, že teraz tam u nich v týme nastali nejaké zmeny a že budú ešte nepríjemnejšie ako boli predtým a že pôjdu po nás ešte viacej. A Povazka, viem, že ako derby, to bude zasa veľmi ťažký zápas, bude to kontaktné, bude tvrdý zápas a podľa to obojujeme a získame 6 bodov.